domček. Ale zdupané to tu je riadne. Asi krávy spravili. Hej, aha, pozri ako to je. Boli sa pozrieť, pravdepodobne. Toto je vyvrátené. To bohužiaľ asi aj polámali trochu. Ale neviem, že či sa tu tie malé bíčky zabávali. Svine, kravy. Svine či kravy? A svine, kravy. Kravské svine. No, tu nám zgúlali brvno. A jedni nám týka, ale spolu mohli jesť. Mohol predtým. Na nič. Filmovali nás a mňa nebolo vidno. Ideme sa zaoberať otázkou, ako spraviť to, že tento trám bude zapustený do existujúcej stavby. Na to slúžia zámky, ktoré si ideme nakresliť, to si tiež ukážeme, ako sa robí. A aby to kleslo presne o ten správny rozmer, alebo o tú správnu hĺbku, na to používam takúto paličku, niektorí tomu hovoria, že patik. A keď si to priložím sem, tak uvidím, o koľko mi to klesne. Čiže si to môžem skontrolovať, aby mi nikde neležal jeden trám na druhom. Takže vidím aj, koľko tam bude tá medzera, čo je tak akurát. Najprv si musíme vyznačiť zvislice, na to mám odvahu.
kedy si používali na to olovnicu obyčajnú. Bublinka je dobré. Tam niekde potom bude zárez, to vysvetlím neskôr. Potrebujem, aby mi táto stena pokračovala tu ďalej, tu bude potom zárez. Zámky fungujú tak, že sú tak samosvorné. To znamená, že netreba tam už dávať žiadne klince, koly, šrouby, čokoľvek. To funguje ako rybinový spoj. A na jednom mieste je najnižší bod toho celého spoja. To si len musím určiť, že z ktorého zoberiem koľko materiálu. Ale určím, že najnižší bod celého toho spoja bude toto. A keďže chcem, aby mi to potom kleslo o presne túto vzdialenosť, tak tu si to vyznačím. Tu si len urobím kontrolnú čiaru vo vodováhe. To bude tu. No a teraz prečo som to spravil práve tam? Ja potrebujem, aby toto drevo, aby tento zrub padal sem proti tejto hrane. Toto bude odpílené. Čiže bude padať tu dolu. Ja tu potrebujem vyrezať naklonenú rovinu, po ktorej sa mi toto bude šmýkať oproti tejto hrane. Takže tu si spravím šikmú čiaru. Typicky to dávam 2 cm, 1 cm podľa toho, že koľko tu má materiálu, z ktorého viem uberať. Tu som si pomohol s týmto, dám to na 1,5 cm. Stačí. Tento materiál pôjde potom preč. A teraz si pomôžem s mojím patikom. To je logické, že keď mi toto má zapadať, tak presne na tú vzdialenosť. Čiže aby sme to aj zblízka videli, od tohto bodu potrebujem sa dostať sem, tu som si to vyznačil. Tieto dva body musím spojiť. Toto vyrežem. Toto vyrežem. A potom mi to pekne sadne. Keďže to je takto naklonené, tak v podstate tento bodík bude tlačiť sem, sa bude šmýkať dolu. Takže dostali sme sa sem. Toto bude odrezané. Tu si to tiež vyznačím. Opäť tradične si pomôžem pre kontrolu. Dalo by sa to robiť aj bez toho, ale my, čo sme začiatočníci, to potrebujeme robiť takto poctivo. Tak, tu mám pomocnú čiaru. No a teraz to, čo potrebujeme, aby tento zrub sadol sem a aby podobne sa zakliesnil, čiže aby šmýkal sa tento koniec ako keby von, ale zasekne sa o túto hranu. Zas tam použijem osvedčený trik. 1,5 cm. A znovu zoberiem patik a vyznačím si. Tu som si zabudol urobiť zvislicu. Takže sem. Toto by mi malo stúpať, stúpa.
Takže toto pôjde preč. Odrežeme to, vysekáme a pekne tento bod sadne až sem, toto sa potopí až sem a bude to krásne zviazané bez akéhokoľvek lepidla, klinca, skrutky to bude držať vlastnou váhou. Koľko ešte? Pol centimetra. Až tam, že zo svojej strany si to. Sem sa potrebujem dostať na tento. No, zvyšok dláto.
3, 2, 1. Do Žiliny nehovorím. Presne. No, tak je to. Ja hovorím párkrát. Len tak, ako. Na kraj si to daj, na kraj. Môžeme? Ja tu mám dobre, ale mne volá ako hádzava Miktroš. Ja som v pohode. Ale... Ty kokšo, paráda, aha. Dávaj si ho rovno, keď ideš po tej hrane. Popri dreve. Fero. Aha, takto? No, tak. Aha, tak hej, už chápeš? viem, už som pochopil. Zhruba. Na zakrmlenie a zameranie to stačí. Snažím sa to. Vietor.